Posilnime sa týmto slovom. Keď sme sa modlili po chválach, tak normálne som vedel, že to je réma od pána, že je to odkaz. Takže e, skutky apoštolov, e, 16. kapitola. E, hovorili sme o vyvýšení pána v ťažkých okolnostiach a modlil som sa, že ako Pavol so Silasom a Svetý Duch mi hovorí, áno, toto je slovo pre dnešný večer. Týmto posilnite svoju vieru, povzbuďte sa, takže ideme to dať týmto smerom. Takže skutky apoštolov 16. Takže budeme čítať aj od 19. verša. Máte? Aleluja. Viete, že Biblia je podstatná na sromaždení. <laughs> Keď jej páni, jej páni, hej, uh, v kontexte je to o, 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 jednej dievčine, ktorá bola vo vešteckom okultnom biznise, keď jej páni videli, že im ušla nádej na zárobok, chytili Pavla a Silasa a vliekli ich na námestie pred Mestský súd a predviedli ich pred sudcov, hovoriac, títo ľudia búria naše mesto sú Židia a hlásajú obyčaje, ktoré my Rímania nesmieme prijať ani zachovávať. Súčasne aj zastup povstal proti ním a sudcovia sa strhli a sudcovia z nich strhli rucho a rozkázali ich zbičovať. Keď ich zbičovali, uvrhli ich do väzenia, žalarníkovi prikázali, aby ich starostlivo strážil. Keď dostal taký príkaz, uvrhol ich do vnútorného väzenia a nohy im tuho zovrel do klady. Okolo polnoci modlili sa Pavel i síla, spievali Bohu chváli a väzni ich počúvali. Odrazu nastalo veľké zemetrasenie, takže sa otriasli základy žalára, všetky dvere sa razom otvorili a všetkým sa uvoľnili okovy. Keď sa žalárnik prebudil a dvere väzenia videl otvorené, tasil meč a chcel si vziať život, domnieval sa totiž, že väzni utiekli. Ale Pavel zavolal silným hlasom, neubližuj si Pozrite, tu všetci. I pýtal si svetlo, vbehol a trasúca padol pred Pavlom a Silasom. vyviedol ich hovoriac, páni, čo mám robiť, aby som bol spasený. Odpovedali mu, uver v pána Ježiša a budeš spasený ty, aj tvoja domácnosť. Potom hovorili mu Bože slovo, aj všetkým v jeho dome. V tú nočnú hodinu prijali ich k sebe, umil im rany. A hneď sa dal pokrstiť aj on, aj všetci jeho domáci. Potom ich zaviedol do domu, pripravil stôl, veselil sa s celým domom, že uveril Bohu. A tu som si spomenul na niečo, čo som zabudol v rámci požehnávania. Uh, uh, boli sme všetci pozvaní na mini oslavu, e, e, Michajlky, takže všetci ste pozvaní potom do kaviarne, aby sme, ako je napísané, čo robili. Potom ich zaviedol do domu, pripravil stôl, veselil sa celým domom. Takže aj my sa budeme veseliť spolu s touto rodinkou, budeme chváliť pána a haleluja, budeme sa s nimi radovať a jesť, čo sa dá, piť, veselica. Dobre. <laughs> No, takže poďme na to. Vďaka pánovi. E, samozrejme, dôležitý je kontext príbehu. Vieme, že Apoštol Pavol, Silas e, proste odovzdali svoj život pánovi, chodili, kazali Evangelium a e, prišli aj do Filipis. áno, e, prišli aj do Filipis, kde v podstate kazali Evangelium, a napríklad uverila tam tá žena Lídia, keď pri potoku ukázali tým ženám, ktoré, ktoré, hľadali pána, ktoré sa tam chodievali modliť. A potom išli do mesta a... Počkaj, pozriem, aby som... Dobre, dobre hovorím. Potom, potom za nimi chodila tá žena, ktorá skrze okultizmu zveštenie zarábala peniaze a prinášala ten zárobok e, tým svojim pánom, ako to nazýva Božie slovo. A ten démon sa začal prejavovať a Pavol, keď rozsudil a videl, že je to démon, tak v mene pána Ježia Krista toho démona vyhnal. A keď bola vyslobodená, tak samozrejme opustili aj tieto veštecké okultné sily. A e, už tu môžem podať jednu vec že aj dnes mnoho ľudí je v ezoterike, v okultizme, v čiernej mági, v bielej mágii a akokoľvek ľudia do toho zabrdli, môžu byť vyslobodení. Hej. Toto je dobrá správa proste pre ľudí, ako ideme životom, spoznáme takýchto ľudí a môžeš im povedať, že nie je to len odpustenie hriechov, ale aj vyslobodenie z takýchto poviazaní. No a proste démon vyšiel Samozrejme, teda biznis krachol, lebo žiadne veštenie, žiadne peníze, takže e, urobili veľký poplach, veľkú vzburu v meste a pobúrili celé mesto a vždy toto sa deje, že keď príde do regiónu niekto, kto kaže keď prichádzame s evanieliom, vždy príde pozdvihnutie. Keď do rodiny príde evanielium, niekto z rodiny uverí, do mesta príde evanelium, tak vždy je pozdvižení, vždy príde vysmech, vždy príde prenasledovanie, vždy príde utlak lebo ide o duchovný boj, lebo diabol vie, že duše, ktoré držal v zajatí, skrze rôzne hriechy, neprávosti, výčitky svedomia, v rôznych neprávostiach, hriechoch, poviazaniach, zrazu, ako Ježiš povedal, prichádza niekto silnejší, aby týchto ľudí vyslobodil. A ty, keď prichádzaš, si vždy silnejší, keď prichádzaš do akékoľvek situácie, lebo ten, ktorý je v tebe, je väčší ako ten, ktorý je vo svete, a ty vieš v mene pána Iša Krista priniesť ľuďom uzdravenie vyslobodenie, dobrú správu. Takže aj keď príde vysmech, aj keď príde prenasledovanie, ale vždy nejaké duše budú spasené, vždy z niektorých ľudí sa stanú učeníci a to je začiatok prebudenia. To, že sme založili zbory, to, že teraz na východe zakladáme zbory, to je ešte len začiatok prebudenia, budujeme sípky, kde zožneme žatvu, kde zožneme obilie a kde bude veľká žatva. Teraz je čas, bol čas budovania sípiek, a ďalej pokračujem budovať sípky, ale vchádzame do dní veľkej žatvy, kedy skrze moc Božiu mnohí ľudia uveria, budú spasení, uzdravení, vyslobodení a tak ďalej a tak ďalej. Ale poďme, poďme, ďalej. Čiže e, bola, bola, e, proste, e, bolo veľké pozdvíženie, ako som povedal. A čo urobili tak neprávom obvinili teda Pavla Silasa, zobrali ich a boli uväznení. Hej. Samozrejme, tento príbeh je reálny, ale ja chcem na ňom ukázať niekoľko závažných duchovných princípov. A samozrejme, táto udalosť sa stala. Je proste reálna. A keď si predstavíte, moc Božia je úžasná že tí ľudia tam boli v okovách, boli e, tam pripevnení a takým, e, takou silou prišlo pomazanie Božia sláva, že roztrhala tie reťaze, tie okovy. E, a ešte väčší zázrak nebol to, že okovy im padli z rúk, boli roztrhané, alebo ten žalárnik si chcel zobrať život hej, a proste hovoril, že je koniec, je po mne. Proste padli im okovy, reťaze, uvoľnili sa klady, a Pavol, a sa hovorí, pozri, nie, nerob to, nesahaj si, nesahaj si na život, pozri. A všetci pod pomazaním, pod Božou mocou tam ležali, ani sa nepohli, to bola naozaj Božia moc, že väzni neušli, mafiáni neušli, vrahovia neušli, nenastala veľká vzbúra hej, vo väzení, ale uh, boli tam priklincovaní Božou mocou. A ľudia, ktorí nezažili nikdy Božiu moc, nerozumejú, o čom je, ja, ale myslím si, že my rozumieme, hej, o čom hovoríme. A naozaj na jednej strane veľa ľudí pre Krista dalo svoje životy, zomreli upálením v histórii, rôznym, či v stredoveku boli prenaslovaní tradičnou církvou, alebo začia z fašizmu, komunizmu, mnoho kresťanov pre vieru proste zomrelo. A prenasledovanie, utrpenie, vysmech pre pána je súčasťou našho života, ale niekedy sa stane, že naozaj pán nadprirodzene vyslobodí ľudí z väzenia. Hej. Napríklad na choroby, démonov a takéto zázraky, zaopatrenia máme zaslúbenie, ale čo sa týka utrpenia pre Krista, Bože slovo hovorí, že je to milosť a že je na tom Božia sláva, keď trpíme pre Krista. Nie, že by sa Boh v tom vyžíval, má to svoje Není to dnešná téma, nechcem o tom hovoriť. Ale to chcem povedať, že niekedy Boh spôsobí vyslobodenie z väzenia. Vieme, ako napríklad Petra vyslobodil z väzenia, ale napríklad Jakub zomrel a bol vzťatý. Hej. Uh, tu vidíme Pavla Silasa vyslobodil z väzenia, ale mnohí kresťania zahynuli pre meno pánovo. Hej. A ja vám poviem, keď napríklad príde prenasledovanie, až vtedy sa ukáže, kto naozaj uveril v pána, až vtedy sa ukáže, kto naozaj pánovi vzdal svoj život, uh, lebo lebo človek nezaprie pána, vie, že naozaj jeho väčší život je v spojitosti s Kristom, s vyznavaním jeho mena. Nezaprie pána, takže... Ale to je úplne iná téma. Dnes chcem, aby sme pozreli niektoré princípy vyslobodenia, niektoré princípy, ako Božia moc vie vstúpiť do našho života. Takže, i keď to bol reálny príbeh, tak to sa stal. Ja to chcem vyložiť duchovne, lebo každé písmo, vieme tam aj duchovné princípy vidieť, či v starej, či v novej zmluve. Čo nepopiera to, že sa to skutočne stalo? To nie je nejaké podobenstvo, hej, ktoré si duchovne vyložíme. To je skutočný príbeh, ktorý sa stal, ale má svoj duchovný odkaz a na ten sa chceme zamerať. Takže prvá vec je, že títo ľudia, Pavol a Silas, boli zbičovaní, uvrhnutí do väzenia, a žalárníkovi prikázali, aby ich starostlivo strážil. E, hodili ich do vnútorného väzenia, čo bolo najviac strážené, nohy im počúvaj, tuho zovreli doklady. E, čiže predstav si tú situáciu, hej, si tú situáciu, e, tuho im nohy zovreli doklady, zviazali im ruky, nohy, išli do toho najhlbšieho väzenia vnútorného, predtým ich zbičovali, zbili ich poriadne, proste boli dobity, boli zbičovaní, uväznili ich a teraz, teraz, tu ešte vidíme, že ich starostlivo dali strážiť. Povedal som, že to duchovne vyložíme. Hej. Keď Ježiš začal verejne slúžiť, začal kazať evanelium, začal vyučovať, tak povedal, duch Pánov je na mne, pomazal ma, aby som priniesol slobodu zajatým, aby som vyhlásil milostivý rok hospodinov. A čo? otvorenie žalára. Povedz, otvorenie žalára. Otvorenie žalárov. Pán hovorí, že prišiel, aby ľuďom mohli padnúť okovy z rúk, aby ľudia mohli výjsť zo svojich poviazaní, aby mohli výjsť zo svojich ťažkých situácií a že spôsobí to moc Božia, že spôsobí to pomazanie Svetého Ducha, ktoré je na Ježišovi, ktoré prichádza od Božieho trónu skrze osobu Mesiáša, skrze osobu Pána Ježiša Krista, keď je čo? vyvyšujem ťa, keď je vyvyšený v tej situácii. Keď je vyvyšený pán a nie je to utrpenie, keď je vyvyšený pán a nie je to väznenie, tá situácia, ale keď človek sa zameria na pána, na pôvodcu a autora, dokonavateľa našej viery, vtedy vie prísť Božia moc do tej situácie. Takže prvá vec, nech ťa diabol zavrel do akéhokoľvek väzenia, tak ti chcem povedať jednu vec. Nech akokoľvek je poviazaný tvoj život, čímkoľvek je poviazaný tvoj život, môžeš byť, máš byť a budeš vyslobodený v mene Ježiša. Amen. Hallelujah. To platí pre teba a to platí pre každého človeka táto dobrá správa. A my sme povolaní sami zažiť vyslobodenie a priniesť vyslobodenie všade ľuďom okolo nás. Aké žalári, aké väzenie. Sú rôzne druhy žalára, poviazania okov, hej, uh, môžeme hovoriť, lebo proste skrze hriech písmo hovorí, nielen, že ľudia vykonajú hriech, a keď ľudia vykonajú hriech, ubližia aj sebe, ubližia aj druhým ľuďom. Uh, uh, napríklad, keď, keď niekto v neubliží len svojej manželke alebo manželka manželovi, ale ubliží aj sebe, hej. Uh, keď diabol ponúka hriech, tak ponúka, že to je wow, hej. Prišla veľká sexuálna revolúcia, ľudia si povedali, načo nám je manželstvo, načo nám je konzervatívny život. A po rokoch proste veľká epidémia ajcu, hajve pozitívnych ľudí. Mohli by sme hovoriť o hrôzach, rôznych pohlavných chorôb a tak ďalej. Ale toto diabol ľuďom nepovedal, že toto je následok, hej? Človek si pomyslel, že pôjde za žiadostiami svojho tela, že aký úžasný život ho čaká, e, nikto nebude nič vedieť a tak ďalej, prepečí sa mu to a zrazu prídu následky. A to sa týka každého hriechu. Drogy, e, alkohol, e, čokoľvek, proste e, to vieme. Keď diabol ponúka človeku hriech, ponúka mu také niečo úžasné, krásne a musíme si povedať pravdu, že niečo na tom je. Keby nič na tom nebolo tak ľudia by na to len tak ľahko neskočili. Lenže človek nevie, čo príde potom. Hej. Človek si dá nejaké drogy, trošku je šťastný, trošku sa mu vyvetrá hlava, ale príde na to, že nevyvetrala sa mu, hej. ale naopak, všeli čo tam vošlo, hej, nevie čo, lebo nerozumie démonom, neverí v démonov. Ale zrazu, proste, keď bol v nejakej extáze, tak sa otvorili dvere pre démonov, prišli demonické sily do jeho života. Potom stal sa otrokom hriechu. Hej. To znamená, keď to prirovnám k tým drogám, chce viac a ešte viac a ešte viac, ale zrazu príde na to, že ho to ničí. Hej. Príde na to, že je poviazaný alkoholom, poviazaný drogami, poviazaný pornografiou, poviazaný môže byť negativizmom, poviazaný môže byť sebalútosťou, poviazaný môže byť mnohými duševnými stavmi, a tak ďalej. A teraz čo to znamená, že je poviazaný, chce sa z toho vyslobodiť, ale príde na to, že je väzeň. Príde na to, že je otrok. A Ježiš povedal, Bože slovo hovorí, že každý je otrokom toho, kto ho premohol. A keď je človek premožený hriechom, stáva sa otrokom hriechu, stáva sa otrokom diabla. On tomu nerozumie, že stáva. On si myslí, že je len otrokom hriechu. Človek tomu povie, že má závislosti. Človek tomu povie, že uh, čo? Že má závislosti? Alebo čo povie? To je jedno. Ale, ale e, nie je to len hriech. Nie je to len závislosť. Vstúpia démoni do života človeka. Človek sa dostane na diablové územie. Stane sa otrokom diabla. Nielen otrokom drogy, e, smilstva alebo neviem čoho. Ej? A to funguje s každým hriechom tak. E, chce z toho výsť, ale už nevie ako. Vie, že to ničí je jeho život, ničí to život jeho blízkych, ale čo je najhoršie, každý hriech, každé poviazanie, nie len poviazanie človeka, že človek trpí tu na zemi kvôli hriechom druhých ľudí alebo kvôli svojim hriechom. Výčitky svedomia, aké prídu potom. Hej? Najprv ťa diabol, alebo teda teba. Aj teba chce nalákať. Nalákať človeka na hriech, človek si to istý čas užíva, potom prídu následky, trápi sa s následkami, ale potom prídu výčitky, ako zničil svoj život, ako zničil druhým ľuďom život. Nielenže že chce s toho vystúpiť a nevie, je otrokom, ale bijú ho výčitky. Nemôže zaspať poriadne, nemôže žiť poriadne, stále pod výčitkami, ale čo je najhoršie, nie je to, že ho bijú výčitky, nie je to, že už je otrokom hriechu, nie je to, že už sa nevie slobodne radovať, nevie slobodne žiť. On si myslel, že tá droga priniesie radosť do jeho života, že, že ten alkohol priniesie radosť, že, že to cudzoložstvo priniesie radosť, že neviem, čo priniesie radosť. Ale zrazu prišlo na to, že prinieslo to smutok, prinieslo to nešťastie, výčitky ho bijú. Najhoršie je, a to si mnohí ľudia neuvedomujú, ale musia počuť pravdu a to je to, tieto hriechy, keď sa človek dosta, stane otrokom hriechu, dostane sa na diablové územie, každý človek pre svoje hriechy. A písmo že každý človek srešil. Že to nie je len ten najväčší alkoholik, najväčší smilník, najväčší vrah, najväčší podvodník, Proste, a ja som dobrý človek, ja chodím do kostola celý život, proste, to niekedy vedia byť tí najhorší farizei, hej, proste, najprotivnejší, najbigotnejší ľudia. Uh, žiaden človek nie je bez hriechu. Všetci ľudia srešili, nemajú Božiu slávu, a skazenosť riechom je obrovská a čo je, čo je, čo ľudia nevedia a čo im musí byť oznámené, že najhoršie na hriechu je to, že po smrti človek ide do väčšieho zatratenia, do pekla a nie je z toho už nikdy vyslobodenie. Nikdy. Nedá sa dostať von z pekla. V stredoveku vymysleli hlúposti ako očistec, ako odpustky, Uh, aby sa robil církevný biznis, aby z ľudí získali peniaze, hej. Uh, povedali, uh, uh, zosmilníš, zabiješ, toľko a toľko zaplatíš, je ti odpustené. To je svetokrade, to je najväčšie rúhanie. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Uh, kvôli Ježišovej krvi, kvôli viere v Ježiša Krista sú človeku odpustené hriechy a má väčší život. Na čo potom pán zomieral, keď uh, biznis je biznis, hej? Nie. Takže toto si ľudia ale neuvedomujú. Oni si myslia, že to len také stredoveké strašenie, aby ľudia boli poslušní, aby boli ľahko manipulovateľní, tak církev, áno. To je pravda, že stredoveká církev chcela manipulovať ľudí, preto aj ja vymyslela krst detí. Urobila si z ľudí kresťanov, prvne, sa mohli rozhodnúť, či chcú byť vôbec kresťania. To je manipulácia. Hej? Uh, to nie je kresťanstvo. Samozrejme, je to čarovanie cez uh, manipulácia, cez odpustky, cez očistec, lebo cez vinu hej, udržujú človeka v svojom područí a povedia, jediný prostredník medzi Bohom, teda oni aj nevieria, že jediný prostredník, ale proste hovoria, že jedine skrze církev, skrze sviatosť mierenia, rozrešenie, že nikdy nevie rozrešenie iba kniazy katolícky proste. A to, to sú úplne, ale teraz nechcem sa tomu venovať, a ľudia si povedia, to sú tieto manipulačné taktiky a ľudia prestanú veriť v peklo, prestanú veriť v Boha. Mnoho ľudí, pretože má takúto skúsenosť s církvou, zavrhli Boha. Ja vám poviem, za posledné dva týždne som niekoľkým ľuďom kazal Evangelium. Minimálne traja z nich mi povedali po dlhšej debate, že, že proste vyšlo z nich, že oni nehľadajú Boha, neveria v Boha, lebo mali určitú skúsenosť s církvou. V detstve, v mladosti a tak ďalej. A povedia, no a, a začnú hovoriť, ale hovorím, ale kresťanstvo je niečo úplne iné. A začnú hovoriť o Bohu, to, čo my zažívame, to, čo hovorí Biblia. Ale poďme ďalej. O čom hovoríme? že boli uvrhnutí do väzenia. Hovoríme o tom, že človek je väzňom hriechu, že je otrokom hriechu a najhoršie na tom otroctve je, že jeho otrokár, jeho pán ho nakoniec stiahne zo sebou do väčšného zahynutia, do pekla, skadial nie je už žiadne východisko. Preto tá najväčšia historická udalosť, ktorá sa stala v dejinách ľudstva, bola, keď Boží syn sa stal človekom, prišiel na túto zem, žil svetý, nepošplnený, život bez hriechu, zomrel na kríži za naše hriechy, vstal na tretí deň z mŕtvych, premohol diabla, premohol smrť a hovorí, že každý, kto uverí v to, že Ježiš niesol trest za jeho hriechy, každý, kto uverí, že Ježiš je spasiteľ, zachránca z pekla, bude zachránený. Amen. Že bezbožný sa ospravedlňuje nie zo skutkov, ale skrze vieru. To je zaujímavé. Čiže človek nevie odčiniť svoje hriechy, ktoré urobil, môže ich lutovať, môže plakať, môže sa nad nimi trápiť, môže aj polepšiť svoj život, ale nevie si tie hriechy odpustiť. Odpustiť môže jedine Boh, lebo Ježiš zaplatil cenu, Ježiš bol potrestaný za naše hriechy, aby my sme nemuseli byť potrestaní a ísť do pekla na veky. A teraz nie len, že vyriešil peklo, čo je najhorší žalár a vezenie, ale z neho už není vyslobodenie. Človek musí byť tu na zemi vyslobodený e, z rúk diabla, ale dnes ideme hovoriť o rôznych situáciách, ktoré môžeme nazvať žalárom, ktoré môžeme nazvať poviazaním, Hej, už sme povedali rôzne veci. Ľudia, kým, e, kým im to diabol ponúkal, tak mu to papali. Ale dnes sú ľudia, ktorí chcú byť vyslobodení z nejakého hriechu, z nejakej závislosti. E, môžu byť rôzne choroby, môžu byť duševné tlaky, hej, sebalutosť, depresia, e, neviem, čokoľvek ťa trápi, čokoľvek ničí tvoj život, tvoje zdravie, tvoju dušu, tvoje telo, medziľudské vzťahy, tvoje financie z chudoby, môže byť niekto žiť vo vezení chudoby, vo vezení dlhov. Ale človek je vo vezení a nemá žiadnu nádej a nevie, ako sa dostane z toho von. Dobrá správa Evangelia je, že není také vezenie, nie sú také okovy, nie sú také putá, ktoré, keď božia moc príde, by to nevedela roztrhať. Amen. Tu je napísané, že dali im ruky, nohy, doklady zovreli, tu ho zovreli, nechali ich strážiť, aby ich starostlivo strážil. Takže nielen človek otrokom hriechu, ale dostal aj strážcov. Dostal démonov, ktorí ho majú strážiť, hej, aby náhodou človek neuveril v pána, aby ho démoni strážili, aby náhodou sa ne, nedal do styku s kresťanmi, aby mu náhodou niekto nekázal evanílium. Ale my sa modlíme pondelok čo pondelok na modlitbách. Halelúja premodlievame región, modlíme sa za duše, za ľudí a sú paralizovaní títo stražcovia, aby Božia moc mohla vstúpiť do životov ľudí. Takže nech je akékoľvek tvoje poviazanie. Keď sa dostaneš do styku s ľuďmi, ktorým kažeš evanelium a vidíš to poviazanie, nezlakni sa toho, čo vidíš, nech je akékoľvek, je len jedna vec dôležitá aby to pomazanie, ktoré je na Ježišovi ktoré je dnes aj na tebe skrze krst vo Svetom duchu, keď si bol ponorený do Svetého ducha, keď Božia moc prišla na tvoj život, nie len Ježiš, ale aj my môžeme povedať, že duch hospodina pána je na mňa, ma pomazal, je pomazanie, sila Božia na teba, ty vieš priniesť vyslobodenie do každej situácie. Amen. Halelúja. Takže, čokoľvek ťa trápi, čokoľvek ťa povezuje, Ježiš je na všetko. Jediný problém je, že človek to predtým vo svojej hlave vzdá, lebo si vyloží, že na všetko nie, lebo toto, lebo tamto. A tam diabol okradne ľudí. Takže e, dobrá správa je, nie len, že človek môže byť vyslobodený z väčšinového trestu za hriech v pekle, ale tu na zemi. Nech si v akomkoľvek žalare, otroctve moc Božia zostúpi do tvojho života. Dnes budeme hovoriť o tom, ako. Zostúpi moc Božia. Hovorím, že zostupí moc Božia do tvojho života, potrha povrazy hriechu, neverí, poviazania a budeš slobodný, tvoje puta budú strhnuté, než sú akékoľvek. Puta smutku. Niektorí ľudia žijú dlhodobo v smutku, v depresii. Žijú, žijú v sebalutosti, žijú v negativizme, žijú proste, ja neviem, veľa vecí rôznych vecí je. Poďme ďalej starostlivo ich strážili. Išli do najhoršieho väzenia. A teraz predstav si, v akej boli situácii. Zbytí, doráňaní, uh, proste zbičovaní. A písmo hovorí, že okolo polnoci, to je zaujímavé, okolo polnoci, to je, to je <laughs> hodina najväčšej tmy, temnoty. Okolo polnoci, keď bolo najhoršie, keď nebolo svetielka, keď nebolo nádeje, ee, tak okolo polnoci aj v tej najhoršej situácii. Keď nebolo žiadne svetlo, keď bola len tmana okolo. To sú situácie. Není takých situácií veľa v živote, ale máš situácie niekedy, kedy už nie je ani svetelko nádeje. Je všade okolo len temnota a možno stretneš takých ľudí, okolo ktorých bude len temnota. Už stratili úplne všetku nádej. A to není zlé. Lebo pokiaľ človek sa spolieha a má falošné nádeje a falošné istoty vo svojom živote, nemôže byť zachránený. Niekedy najdlhšie, aby človek mohol byť zachránený, spasený, najdlhšie mu trvá. Ja som si všimol, že hlavne chlapi sú takí. Sme takí. Je to tak. Ja som šťastný, že som bol zachránený, keď som mal 16 rokov. Človek, keď je tínedžer, proste skúma všetko, hľadá, ešte je flexibilný, vie sa zamyslieť nad vecami. Čím človek ide viac po ceste hriechu, tvrdne. Dodnes, hej. Prvá uverila moja sestra, potom moja mama. Otec dodnes odoláva, ale plne zomrie, bude spasený v mene Aleluja. Chlapi sú chlapi, proste. Ale Boh je Boh. Aleluja. Je to veľká vec, hej, bratia, že ste obrátení, že chválite pána. Hej. Niekto si myslí, že úplne, ale dobre, nech si myslí. Uh, čo, čo hovorím? Že ľudia, kým nestratia nádej, kým, kým, proste úplne niekedy sa nedostal na dno svojho života, kým si úplne nenarazia držku, nehľadajú záchranu, nehľadajú spasenie. Obzvlášť chlapí som povedal, toto to je ruky. Na seba sa spolieha, na svoju múdrosť, na svoju silu, Nevie sa pokoriť. Koreňom všetkoho hriechu je pícha, je egoizmus, proste ja. Uvidíme. Keď si taký borec, prečo tvoj život vyzerá tak, ako vyzerá však? No dobre, poďme ďalej. Okolo polnoci modlili sa Pavela, Sila, zaspievali Bohu chváli. Halelúja. Priatelia, tu je tajomstvo v tej najhoršej, najtemnejšej situácii života, vtedy spievali Bohu chváli a modlili sa. Čo človek robí v temnej situácii svojho života? Čo človek robí, keď sa dostane pod tlak ťažkých okolností, veci sa rúcajú okolo neho? Každý poriadný človek, obzvlášť východ Európán, Slovák, čo začne hundrať, reptať, kritizovať. Pavola Silas, čo by robili? Uh, keby boli... Uh, ale dobre. Čo vyrobili? Hundria by. Hovoril by si vás Pavlovi. Pavol, Pavol. Stále musíš tých démonov vyháňať. Prečo sme provokovali? Začali by sa obviňovať. Ľudia sa začnú obviňovať. Hľadajú vinníka. Nie ja som na vine, že sme tu uvezení. Ty si na vine. Uh, uh, prečo by hľadali riešenie? Treba nájsť vinníka. A keď hľadajú vyníka, riešenie im uniká. Takže nehľadaj vyníka, lebo riešenie ti uniká, ale hľadaj záchrancu. Čiže nezačali reptať, nezačali hundrať, nezačali byť depresívni, nezačali pchať hlavu do piesku, nepovedali si, je po nás, je koniec. Uh nezačali spievať žalospevy, nezaložili ruky len tak do klína, nemohli, lebo ich mali v klade. Ako brutálne ťažká situácia, to nie je rozprávka na dobudnosť, to je reálna situácia, proste to nie je, že film Rambo, hej, už je rozstrieľaný, ide ďalej, celá armáda do neho pálí, napálí to do neho, on ide ďalej. Uh, už potom, keď sa nedá ísť ďalej, vyťahne ihlu, šitičko, zašije sa, správa zľava ide ďalej. Nie, toto je reálna situácia, brutálna situácia a my prechádzame cez reálne situácie. Ale Boh je reálnejší než tvoja realita, vie vstúpiť do tvojej reálnej situácie s realitou Božieho kráľovstva a vie ťa vyslobodiť a vie vyslobodiť ľudí do života, ktorých priniesie Ževanielium. Amen. Takže, Okolo polnoci sa modlili a spievali Bohu chváli. A väzni len tak čumeli, že čo to robia. Pozerali, počúvali ich, že what? Že, eh? Poviem ti jednu vec. Keď ty v okolnostiach života, v najťažších okolnostiach života, keď všetci čakajú, že sa zlomíš, že začneš nariekať, že hodíš Bibliu do kuta a povieš, kde je Boh, sa ti hovorilo o Bohu, kým si mal plné vrecka peňazí. Sa ti hovorilo o Bohu, kým si mal všetko a toto, toto. To. Ale teraz budeme pozerať na tvoj život. A ja vám poviem, že ľudia, ktorým si kázal Evangelium, pozorujú tvoj život. Pozerajú na teba, či to myslíš vážne, či si len náboženský šašo, ako mnohí iní. A mnohokrát pozorujú na život. Tuto vidíme v písme. Oni počúvali, oni pozorovali a keď ľudia uvidia, že ty to myslíš vážne, mnohokrát sa stalo, že ľudia vtedy prijali pána, keď videli, že kresťania to myslia vážne. Nielen v dobrom, ale aj v zlom, vždy nasledovali pána. Hej. Takže, uh, spievali chvály. A písmo hovorí, že Boh prebýva na chválach svojho ľudu. Písmo hovorí, že tróni Svet Izraela na chválach svojho ľudu. Písmo hovorí, že tam, kde ho uctievajú, tam, kde ho chvália, tam zostupuje moc Božia. Tam prichádza moc Božia. Tam, kde on je vyvyšený. Oni začali vyvyšovať pána na tie okolnosti. Povedali, hospodine Bože, ty si stvoriteľ neba i zeme, ty si väčší ako tieto puta, ty si väčší ako títo väzniteľia, ty si väčší ako títo rímania, ty si väčší ako táto vzbúra, ty si väčší ako tieto naše okolnosti. My sme pripravení pre teba aj zomrieť a oslaviť ťa svojou smrťou, akokoľvek, ale my sa nepodáme tomu, my ťa vyvyšime, my ťa budeme chváliť. Možno povedali tak. A možno povedali, nie, my toto odmietame, my budeme žiť, my nezomrieme, nevieme, čo povedali. Ale každopádne, či povedali to, či ono, v tom všetkom začali chváliť Boha. A písmo hovorí, že to je Božia vôľa, aby sme ďakovali vo všetkom. Nie za všetko. Ty nemáš ďakovať, oh, Bože, ďakujem ti za túto rakovinu, ďakujem ti za túto chorobu, že ma tým vyučíš niečomu. Hej, ďakujem ti, nie písmo hovorí, že Božia volá je, aby, nie aby sme ďakovali za všetko. Keď niečo príde ako diabla, od diabla, ako kliadba, tak nemáš za to ďakovať, nemáš to prijať, podpísať prevzatie, máš sa tomu vzoprieť. Ale vo všetkom máš chváliť pána. Nemáš povedať, o Bože, ďakujem za tú chorobu, že ma cez ňu niečomu naučíš. To na tak rozmýšľa. Na ľudia, ktorí nepoznajú slovo. Ale čo povieš? Poprvé budeš vďačný. Povieš, Bože, ja ti ďakujem, že v tomto všetkom si so mnou. Bože, ja ti ďakujem, že ty si dal svojho syna, ktorý niesol všetky choroby, všetky nemoci. Niesol kliatbu chudoby. Ja ti ďakujem, že si niesol všetky moje hriechy. Ja ti ďakujem, že ty si cesta, kde nie je cesta. Ja tu len budem stáť a ťa budem chváliť a ťa budem vyvyšovať. Halelúja. A koľkokrát sa stalo, že ľudia v chorobe, v ťažkom stave proste vyvyšovali pána, chválili ho, chválili ho a zodňa nejakou chválili, proste uzdravujúca moc Božia ich uzdravila. Niekedy sa stane zázrak, človek uzdravený okamžite, niekedy je uzdravený postupne. A čím viac sa modlíme za chorých a čím viac vyvyšujeme pána v okolnostiach, tým viac zažijeme toto zemetrasenie a Božiu slávu. A keďže sa učíme chodiť vo viere a v pomazaní, a keďže ešte nie sme v nebi, Stanú sa aj také veci, ako sme povedal, že ľudia vo väzení zomru. Stanú sa aj také veci, že ľudia, za ktorých sa modlíme, nie sú zdravení. I keď to nie je nikdy Božia vôľa, vlastne s tým sa nesme zmieriť. Musíme sa v tom zlepšovať, musíme ísť ďalej. Ale vždy vo všetkom, aj tak povieme, skloníme sa pred pánom, povieme, nech je požehnané meno pánovo. Nevšetkému rozumiem, ale vo všetkom som vďačný pánovi, idem ďalej. N uh, teraz sa tu nerozsypem ako... Rambo z čokolády, hej, e, v palave dňa, ale idem ďalej. Zatvrdím svoje čelo voči nepriateľovi, voči skutkom diabla. Dám si pozor, aby situácia nezatvrdila moje srdce. Nech moje srdce zostane meké, nech je plné odpustenia, lásky, e, pokoja Božieho, ale zatvrdím si svoje čelo a poviem nie, nie, Neustupím, idem ďalej. Čiže vo všetkom nech prechádzam cez čokoľvek. Pondelok, haleluja. Útorok, halleluja. V Stredu, haleluja. Vo štvrtok, haleluja. V piatok, haleluja. V sobotu, šabat, haleluja. V nedelu, veľká haleluja. Spolu s bratmi a sestrami. A v dobrom i v zlom stále chválim pána. Haleluja. Amen. A Ďabol sa už teší. He, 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 už skončil. Už skončil. A už hovorí, z tohto sa už nepostaví. Už proste, pff, toľkým kázal posledný, posledný rok. Všetci ho vysmiali, nikto sa neobrátil. Toľkým mu v parku slúbili, že prídu a nikto neprišiel. O, konec, toho prestane baviť. To, už sa modlil za toľkých chorých, nikto nebol uzdravený. A popri tom ešte trajakovit chytil, ak sa za nich modlil od neho už snáď prestane a z teba nevidie reptanie hundranie, ale z teba vidie, že haleluja sláva pánovi, ideme ďalej. Hú. A diabol je na nervy, diabol je v depresii. Buď budeš ty v depresii, buď bude diabol v depresii. Amen. Buď budeš ty poviazaný, alebo on bude poviazaný. A keď ty si poviazaný, postaráš sa o to, aby on bol poviazaný, skončil. Amen. A aby moc Božia prišla do tej situácie a ty, aby si bol uvoľnený zo všetkého trápenia, zo všetkých okov. Takže priatelia, vo všetkých zlých situáciách, keď nevieš, aké riešenie, no už keď vieš, aké riešenie, už je dobre, ale aj keď nevieš, aké riešenie, aj keď nerozumieš tej situácii, pokloníš sa pred Pánom, máš Božiu bázeň, lebo vieš vierou, že Boh je dobrý, že je verný aj keď nerozumieš situácii, chváliš pána. Vieš veľmi dobre, že sa môžeš spolahného na jeho zaslúbenia. Chváliš pána a ďakuješ mu. Neďakuješ mu za tú zlú vec, ale hovoríš, páne, ja ti ďakujem, že tvoje kráve ma zdraveli, z každej choroby je uzdravenie, ja tu stojím na tvojom slove a ja ťa chválim, a ťa budem chváliť, až kým sa tvoje uzdravenie neprejaví. Amen. Keď si poviazaný hriechom, Hovoríš, koho syn vyslobodí je skutočne slobodný. Ja som prijal Ježiša za svojho pána spasiteľa. Ja aj teraz vzývam pánové meno, ja aj teraz vyvyšujem pánové meno, aj napísané, že každý, kto by vzýval pánové meno, každý, kto by volal na pána, bude zachránený, bude spasený, bude vyslobodený. To slovo sodzo spasený znamená uzdravený, vyslobodený, zachránený. Amen. Každý znamená ja. Ja volám na pána, vyvyšujem jeho meno. A ja ti ďakujem, páne. A ako začneš chváliť pána? Keď už nemáš ako v jazykoch, v duchu svetom, spievaš pánovi, uctievaš ho, zachováš si ten tón víťazstva. Nespievaš, ale máš tón víťazstva. Halelúja. Spievaš víťazné piesne, spievaš piesne viery, spievaš radosné piesne. Chváliš pána, ako chváliš pána, či už doma chváliš pána? Či už v zbore chváliš pána? Ja som, pastor, nemal prísť do zboru. Ja som bol v takom... Keď si v zlom stave, vtedy treba prísť do zboru. Ale vieš, pastor, ja som ťažko srešil v ten deň. Vtedy treba prísť do zboru. Keď je ťažko. Keď si padol do ťažkého hriechu. Netreba utekať od Boha. Treba utekať k Bohu. Amen. Lebo On je Boh, ktorý odpúšťa. On je zachránca, On je spasiteľ. Ale ľudia si myslia, že On je sudca. Že len čaká, kedy padneš. Konečne. Ďalší. <laughs> Nie. Človek, ktorý pozná Božiu lásku, Bože milosrdenstvo, Božiu milosť, keď treší, neuteká preč od Boha, ak má zlý obraz o Bohu, uteka preč od Boha. Preto diabol prekrúca ľuďom obraz o Bohu. Ale ty a ja vieme, že Otec je dobrý. My vieme, že Boh nás miluje, aj keď padneme, aj keď srešíme. Neúctievame ho tým. Nežijeme na jeho slavu. Není to veľký prejav lásky voči nemu. Ale keď padneme, aj keď zlíhame, on nás miluje. Čaká na nás, ako otec čakal na marnotratného syna. A keď prišiel marnotratný syn, otec mu nepovedal, si Simáček sa nám vrátil. Nepovedal mu, cítim tu nečisté prasata, chodci k tým sviniam, od ktorých si prišiel. Už si nemáš za čo platiť prostitútky, už si tu, kámo. Už si, už si celý majetok. Ro, ro, ro... Hej, už si tu, veľkám. Nebol ironický, nebol protivný. Nebol napajedený ako náboženský starší brat, samospravodlivý, ten dobrý, ten úžasný, dokonalý, bigotný farizej, ktorý len tak ľahko vie každého odsúdiť. My taky nie sme. Takže nemusíš sa prísť bať k Bohu a nemusíš sa prísť bať do církvy. Lebo ak je nejaké miesto milosrdenstva, tak je to církev. Samozrejme aj v církvi nájdeš rôznych ľudí, lebo pán nás premieňa. Hej? Ale aj teraz si potrebujem uvedomiť, že církev je miesto milosrdenstva, odpustenia. Povedz, ja potrebujem odpustenie. Potrebujem milosť. Preto dávam milosť. Takže... Uh -huh. Nebude človek skeptický, ale začne... Ďakovať Bohu, začne chváliť Pána. A slovo, ktoré prekladáme ako vďaka, uh, Eucharisto, uh, proste má v sebe slovo charis. V, niektor v niektorých textoch, v niektorých miestach Biblie, prekladatelia majú veľkú dilemu, či tam preložiť slovo ako vďaka alebo ako milosť. Lebo je tam slovo charis. A to je, uh, a teraz, uh, to ukazuje na jednu vec. Keď si človek plný vďačnosti, vďaky, uvoľňuje sa v tom živote milosť. Je to taký kolobeh. Keď si plný milosti, si vďačný. Keď si vďačný, uvoľňuje sa ešte nová milosť. Alebo zatvrdíš svoje srdce a príde reptanie, hundranie a čím je viac reptania, hundrania, tým je srdce ešte tvrdšie. To je zostupná špirála. Takže a v tom všetkom je potrebné ďakovať, chváliť pána, vyvyšovať pána na toto všetko. Keď padneš do hriechu, potrebuješ vyvýšiť Božiu milosť. Krv pána Ježia Krista na ten hriech. Nesmeš nechať diabla, aby ťa e, dostal pod odsudenie. Samozrejme, ja to hovorím k ľuďom, ktorí milujú pána, nechcú žiť v hriechu, chcú činiť pokánie. Toto nemá zmysel povedať človeku, ktorý chce žiť v hriechu. Ježiš povedal, činite pokánie a verte v Evangelium. Ľudia si niekedy myslia, že to nie je hypermilosť, že to už není príliš dobré, čo kážeme. Ale nie. Dobrota Božia vedie človeka k pokániu. To, to nie príliš dobré. To, toto je príliš dobré, ale to je dobré proste. Boh je dobrý. Ale, ale uh, ja hovorím k ľuďom, ktorí nechcú žiť v riechu, ktorí chcú činiť pokánie. Nemôže zase človek, ktorý chce žiť v riechu, nie že padol do hriechu, zlyhal. Je rozdiel, keď človek padne do hriechu a môže hlboko padnúť do hriechu. Môže padnúť do ťažkého hriechu. Môže opakovane padnúť do hriechu. Ale je to pád, je to zlyhanie, lebo sa vždy postaví a nechce v tom zostať, lebo má srdce pokania. Ale ak človek žije v hriechu, vybral si cestu do hriechu, nechce sa zbaviť hriechu, tak potom toto není pre ňoho. Ale ty sa chceš zbaviť hriechu. A preto diabol chce, aby si dostal v odsudení. Preto tebe hovorím, že keď padneš do hriechu, nezostaň pod odsudením, ale ako marnotratný syn prídi domov a otec ťa čaká s otvorenou náručou. Amen. Začni chváliť pána. Čiže keď padneš, vyvíš nad hriech, nad zlíhanie, vyvíš pánovú milosť. Vyvíš jeho milosrdenstvo, vyvíš krv barankovú. Amen. Diabol chce, aby si vyvyšoval svoj hriech a tak náboženský. Hm, je by to tak ľúto. Ako to je dobré, že ti to je lúto. To znamená, že miluješ pána. Že, že tvoj duch je zarmutený, ale je zarmutok na pokáne, ktorý vedie k pokáne. Ale keď učiníš pokáne, už nemáš dostať zarmutku. A potom písmo hovorí zarmutok na smrť. To znamená, že človek aj proste nečiní pokánie, proste zostane v tom hriechu, ale je on proste zarmutený. Je v seba lutostivý, zarmutený, je mu to ľúto všetko, čo robil, ale nikdy neučiní pokánie. Lúto bolo Judášovi, čo urobil, bolo mu ľúto. On olutoval, čo urobil. Hodil tie peniaze, vrátil ich tam späť, plakal, zradil som nevinu krv, čo som to urobil, čo som to urobil. Moja vina. A išiel, obesil sa. Bolo mu ľúto, ale to nebol zarmutok na pokánie. Petrovi bolo ľúto, že zradil Ježiša, takisto ho zradil, zaprel ho. Vystatoval sa, že on nie. my sme to hovorili. Ale keď prišla tá hodina, zaprel pána, znova ho zaprel. Znova ho zaprel. Prestal chodiť s učeníkmi dokonca. Boli učeníci spolu a Ježiš odkázal, chodte a odkažte Petrovi, lebo Petr nebol s učeníkmi. Bol oddelený, bol mimo církev. Už bol mimo cestu. Už bol mimo. Ale pán mu poslal odkaz. Odkážte Petrovi. Vyšiel som z robu. Odkážte Petrovi že s ním rátam. Zavolajte aj Petra. Tu je jeho miesto medzi nami. Pane, Petra, ktorý ťa zaprel, zabudli, že aj oni ho zapreli. Kto tu medzi nami nezaprel pána? Kto tu medzi nami nesrešil? Kto tu medzi nami vedome nesrešil? Kto tu medzi nami není taký, že srešil, keď ho Duch Svetý varoval, že nechod, nechod do toho, Takže, priatelia, toto není povolovanie hriechu. My nenavidíme hriech, my milujeme pána. Ale keď padneš do hriechu, nevyvyšuj hriech, nevyvyšuj to odsudenie vo svojom živote. Vyvyšuj jeho milosť, vyvyšuj jeho krv nad svojim životom. Príjmi odpustenie. Amen. Vyvyšuj moc Božiu. Vždy povedz, moc Božia je väčšia ako táto choroba. Amen. Žiaden hriech nie je väčší ako Božie odpustenie, ako Božia milosť. Žiadna choroba nie je väčšia ako uzdravujúca moc Božia. Amen. Žiaden démon nie je väčší ako meno Ježiš. Satan nie je väčší ako meno Ježiš. To, že niekedy sme nedokázali uplatniť autoritu, nevedeli, nemohli, mohli, ale nemohli. No tak ako tí učeníci tam, hej. A čo má byť? Teraz vyvýšim toto tu, jednu udalosť vo svojom živote, dve udalosti, tri, nech ich je 500, vyvyším a po 15 rokov kresťan sa poviem, a vidím, že to nie je až tak, ako tí kazatelia kážu. Podídem od pána, wow, bomba. Nie, vždy musíš vyvyšiť Božie slovo, Božiu milosť. Amen. A keď budeš vyvyšovať Božie slovo, Božiu milosť, v tých najťažších okolnostiach, v tej najťažšej hodne temnoty, haleluja, vtedy to príde. Pff, moc Božia zostúpi. Oheň z neba, vietor z neba, niekedy reálne, niekedy len duchovne, ale príde obrovská údrie, obrovská sila do tvojich reťazí. Haleluja. Ako budeš chváliť pána, vyvyšovať ho nad tú chorobu, nad tú chudobu, nad tie okolnosti. Haleluja. Tak dlho sa snažíš získať prácu, modlíš sa, nejde to, nezačneš hundrať, reptať, ale začneš vyšovať pána. Začneš hovoriť. Halelúja, modlil som sa k pánovi, vypočul moju modlitbu. Haleluja. práca je na ceste. Už to prichádza. Halelúja. Nebuď chlúpy, nebuď naivný. Akurát ďalší účet ti prichádza za elektriku, žiadna práca neprichádza. Pozri sa v schránke, čo ti prišlo. Pozri sa do mailu, čo ti prišlo. Není nádej pre teba. Ani už si sa toľkokrát modlil za tú vec. Už sa vyskakoval, poskakoval, aj si sa smial, aj, si, si diabla povezoval, aj si sa modlil v jazykoch, aj si sa bol za pastorom modliť, na konferencii vyšiel dopredu a ešte bolo horšie. A mnohí ľudia tu skončia. Ale viera je vytrvalá viera vždy pozrie na riešenie, na Božie slovo a preto ľudia viery prehupnú sa cez všetko, idú ďalej a zvýťazia. Niekoľko prehratých bytiek neznamená prehratú vojnu. Amen. Keď budeš oplakávať troch ľudí, ktorí neprijali evangelium, keď si im kázal a budeš salutovať, že tu už nepojdeš na ulicu, bo ťa vysmiali, zbili, tak prestaneš kázať a tie tisícky, čo mohli byť spasené, nebudú spasené. Keby ja som sa... a poznáte ten príbeh, nemôžem vám to 100 raz opakovať do mesiaca. Za tú ženu, ktorú som sa prvýkrát modlil za uzdravenie z rakoviny ťažkej, zomrela, tak keby som si povedal, na čo sa mám modliť, nefunguje to. Ale zomrela spasená poprvé, vďaka pánovi, išla do neba, alebo prijala evangelium. Božia vôľa bola, aby bola aj uzdravená. Dobre, nebol som to schopný urobiť. My sa učíme chodiť vo viere. Ja vám to aj tisíckrát poviem. Ale to neznamená, že sa vzdávame. To, že sa učíme, znamená, že sme v tom lepší a lepší. A ja vám poviem svedectvo, čím viac sa modlím za chorých, tým viac ich je uzdravených. A čím viac sa budem modliť ďalej, tým viac ich bude uzdravených. A uvidíme mŕtvych, skriesených, z mŕtvych. Uvidíme ľudí vyslobodených od démonov. Amen. Ja nebudem plakať, a ja ten nebol uzdravený, a ja ten zomrel, a toto sa stalo, tamto sa stalo. Natoľko milujem Boha, že ho budem poslúchať. Mám Božiu bázeň, budem poslúchať pána. Natoľko milujem ľudí, že mi záleží, aby nešli do pekla, aby boli vyrvaní z tých chorôb, z tých prekliatí. Amen. Ako chválili pána, modlili sa, spievali Bohu chváli. Veď z nich počúvali odrazu, povedz odrazu. Proste no to niekedy príde odrazu. Odrazu nastalo veľké zemetrasenie, takže otriasli sa základy žalára. Všetky dvere, všetky dvere sa razom otvorili a všetkým sa uvoľnili okovy. Božia volá, aby všetkým sa uvoľnili okovy. Lebo máme autoritu nad každou chorobou, nad každým démonom. Ježíšova krv zaplatila cenu za všetky hriechy. Halelúja. Je tu Evangelium pre všetkých. Je tu dobrá správa pre všetkých. Dobrá správa Evangelia je všetko pre všetkých. Amen. Uzdravenie pre každého zo všetkého. Odpustenie všetkých hriechov. Naplnenie všetkých potrieb. Výťazstvo nad všetkými hriechmi. Amen. Šakatahája. Halilúja. Ej! Takže keď ťa chce diabol dostať do vezenia smutku, depresie, do vezenia tvojich emócií, začneš spievať chvály. Začneš sa modliť v jazykoch. Haleluja. Začneš poskakovať. Za... Urobíš presný opak, čom by očakával. Nebudeš mať depresiu, ty budeš mať depresiu on. Amen. Takýchto ľudí diabol neznáša. Nech urobi čokoľvek, oni idú ďalej, sú šťastní, je na ich tvári, haleluja v ich srdci, haleluja v ich ústach, získavajú stratených, uzdravujú nemocných, otrasajú žalármi okolo seba. Amen. A teraz počúvaj. Nie len, že oni boli vyslobodení, ale ako oni boli vyslobodení, otriasli sa žaláre, základy žalára. Bratia, sestri, my keď chválime pána, uctívame pána v církvi, zapomentaj si tento obraz. Boh otria sa žalárom, základom žalára. Každé mesto je žalár. Každý národ je žalár. Dnes, kvôli hriechu, kvôli kliadbám, je žalárom, ktorý má svojich väzňov. Ale keď je církev v meste, a nech je v meste akákoľvek temnota, keď sa nájdu dvaja alebo traja, Pavol, Silas a ešte niekto, Haleluja, pozri, koľko tu je Pavlov Silasov. A keď my začneme chváliť pána. Takže už tak znudené, nikdy nechval pána. Len tak, hm, to je obrovská vec. Nech prechádzaš čímkoľvek, ty chváliš pána. A nielen, že tvoje okovy padnú, keď chváliš pána, ale padnú okovy všetkých ľudí okolo nás. Lebo oni, ak som povedal, pozorujú tvoj život. A keď oni videli, čo sa stalo Pavlovi Silasovi, keď oni zažili pf, tú Božiu moc, tak čo sa stalo? Čo sa stalo? Pádli okovy všetkých ostatných ľudí. Amen. A teraz. Celý príbeh vyslobodenia skončil tak, že žalárník aj celá jeho domácnosť uverili v pána. Takže ty, keď v ťažkých situáciách začneš chváliť pána, budeš mu vďačný, nepodaš sa tlaku, okolnostiam, ale budeš vyvyšovať pána, keď ty v tom všetkom zostaneš vďačný, radostný, vyťaziaci, vo viere, tak čo sa stane? Nielen, že tvoje oko vypadnú, nielen, že ľudia okolo ťa budú vyslobodení, ale nájde sa nejaký žalárnik aj s celou domácnosťou, ktorý uverí v pána. A dá sa pokrstiť, uverí v pána. Jeden a kazali nielen jemu, ale aj celému jeho ojkosu. Celé jeho domácnosti. Halelúja. A hneď v ten večer boli spasení a hneď v ten večer bol Bašavel, bola oslava. Halelúja, krstiny. <laughs> Za chvíľu ľudia aj my. Čo by sa z toho bolo stalo, keby tam žili tí dvaja ostali v sebalutosti? Hádali by sa jeden na druhého, by kydali. Výčitky si robili navzájom, hľadali, kto je na vine. Kde je pán? Naše ruky v okovách. Čo sa deje? Proste, Pavol, prečo? Prečo musíš stále aj tieto veci robiť? Nie. Chválili pána. Uctievali pána, vyvyšili pána na to všetko a moc Božia začala prúdiť. Vždy, keď vyvyšuješ pána v tých okolnostiach, moc Božia začne prúdiť do tých okolností. A keď je on vyvyšený, pritiahne mnohých k sebe. Keď bol on vyvyšený aj v hodine temnoty, aj v žalári, aj v ťažkej situácii, keď bol vyvýšený, pritiahol ľudí k sebe. Ja keď budem vyvýšený, pritiahnem ľudí k sebe, povedal Ježiš. To, to je reč o vyvýšení na kríži, o jeho vstúpení na nebesa, ale aj o vyvyšovaní vo chválach, v uctievaní, lebo pán prebýva na chválach svojho ľudu. A kde ho chvália, tam on prichádza. Amen. A keď on prichádza, on už vie potom, čo s tým robiť. Aj keď ty nevieš, čo s tým robiť. Niekedy ti dá múdrosť, niekedy ti dá silu, niekedy povie, uhni z cesty, nastupujem ja. Niekedy povie, poď tu, ideme na to, ideme dvaja cesto prejsť a idete. A ty hovoríš, že ale dupeme. Poznáš ten vtip, poznáš. A potom mu hovorili slovo Bože aj všetkým v jeho dome. Povedz, budem hovoriť slovo Bože. kdekoľvek sa nachádzam. Vždy, keď je príležitosť. Aj keď nie je príležitosť. Vytvorím si príležitosť. Halelúja. Naozaj, niekoľko naterných rozhovorov tento týždeň. Nešiel som vedomé, že ideme evangelizovať vybavovačky, hej, životom. Napríklad vybavovali sme okolo budovy veci, dole sme boli v solide s bratmi, tam sme boli pozrieť tie priestory, bola tam pani, hej, majiteľka, 3 čtvrte hodiny sme jej kazali evangelium s bratmi, pýtala sa, hladná bola, chcela vedieť o pánovi. A že ľudia dneska chcú vedieť o pánovi. Tri hodinku asi, hej, Uh, potom sme sa cítili sami čudne, že fuha. <laughs> potom som šiel ešte v ten večer za Michalom Faberom do Popradu, sme si sadli do pizzerie. Uh, nebola tam čašnička, majiteľka nás prišla obslúžiť. Uh, Mišo je nasilník, jak má byť v duchu. V dobrom slova zmysle. Hneď niečo tam zapotil také, že si hovorím, ah, ale dobre, dvere sa otvorili, začali sme kázať, Aha, počúvaj, ona nám hovorí. To je zvláštne. Ja mám sestru, ona mi už roky toto isté rozpráva čovi. Ja som na nepozor, hovorím, pani, ona vám roky toto rozpráva a vy takto odolávate. A on predtým Mišo povedal, že viete, kto tu je? To je náš pastor, kazateľ. Ja si hovorím, myšel. A potom je hovorím, a vidíte, pán, aj Božieho muža, kazateľa sem pozval aby vám toto kázal, čo vám sestra hovorí. Že páni Bohu veľmi záleží na vás. Vy sa musíte obrátiť. A kázali sme. A hovorili sme. Tiež minimálne pol hodinka. A sme s Myšom dohodnutí, že už nepustíme. Lebo vieme, že pán ju chce zachrániť. Buď on pôjde do tej pecerie, buď ja, alebo obidva ja, alebo neviem čo, ale bude zachránená v Ježiš. Amen. Už je zachránená. Už bolo veľa zasiaté. Už sme povedali, to nie je možné, Veď vidíte, ako ide Boh po vás. Boh vás miluje. Boh miluje každého človeka. <laughs> Filip, Sonia, a vy čo chodíte na ulicu vo štvrtky, normálne by ste na štvrtkom asi uvoľnili pomazanie vanilizačného. To všetko sa vo štvrtok stalo. Traja ľudia vo štvrtok takto počuli. Ale nie, každý deň treba kázať evanielium. Ale vidíte, na tom štvrtku je čosi. Halelúja. Dvaja, traja, piatich do parku. Predstavte, keby 15, 20, 30 išli vo štvrtok do parku. A ja neviem, ako ľudí osloviť, ja neviem, čo povedať. Kto vie? Nikto nevie. Musíš začať. Niečo musíš premostiť a už to ide. A sám sa budeš diviť a budeš hovoriť, tak ľahko to ide. Prečo som nechodil celých 10 rokov? Ja neviem. Preto sa ti čudujem. Preto sa sebe čudujem. Ja sa vyhovorám, že je toho veľa a tak ďalej. Ale ja som si povedal, aj keď neviem udeliť čas, ísť do parku, ísť tam, ale čo hovorím, povedz, využijem každú príležitosť. A keď nebude príležitosť, vytvorím si príležitosť. To je ľahké, premostíš. Ako premostíš? Nie tak, že no, aké máme počasie. Už by som vedel, utekaj od neho. Inštinkt. <lík> Inštinkt by mi povedal, run. <lík> Ale nesmieš dať príležitosť, lebo keď povieš, aké máme počasie dnes, už ti ujde. Musíš povedať. Hneď musíš ísť na vec. A musíš povedať. Už ste počuli najlepšiu správu. A už ujde. Takže musíš povedať. Potrebujete vedieť jednu vec, že nemusíš ísť do pekla, nemusíte ísť do pekla kvôli svojim hriechom. To je tá najlepšia správa Evanília. Lebo Boží syn zomrel za vaše hriechy, aby si nemuseli ísť do pekla. A už buď sa človek otvorí a pokračuješ, alebo ti ujde. Ale aspoň vie, prečo ušiel. Vie, prečo ušiel. A neujde preto, že... Pozor. <laughs> Namotáva Kto vie, čo mi chce predať? sprchu. Alebo... <laughs> no dobre. Halelúja. Neexistuje nič väčšie nemôžeš urobiť, nič lepšie nemôžeš človeku urobiť, ako mu kázať evangelium. Nič väčšie nemôže človek zažiť v živote, ako sa zmieriť s Bohom, prijať odpustenie hriechov a väčší život. Čo prospeje človeku, keby celý svet získal, a svoju dušu by zatratil. Jedného dňa bude neskoro, keď človek, keď smrť oddelí jeho ducha od jeho tela a zrazu jeho duch začne klesať do väčšinou zahynutia a povie si, ja som stále cítil, že tí kresťa nemajú pravdu, ale som to odkladal, som to odkladal. Sestra mi to hovorila celý čas, ešte, ešte aj naozaj Boh toho pastora poslal a ja som vedela, že áno, mám to urobiť a som to neurobila, ale už bude neskoro. A ty nikdy nevieš, kedy príde ten deň. Nikto nevie, kedy je deň, kedy jeho duch opustí jeho duša, opustí jeho telo. Inými slovami, páne, nikdy nevieš, kedy bude vytrhnutie. Nikdy nevieš, kedy pán príde druhýkrát na túto zem a skončí tá možnosť prijať amnestiu. Uh, nikdy nevieš, kedy to pre teba skončí, kedy bude tvoj uh, osobný koniec. Nikto nepozná ten deň, nepozná tú hodinu, nepozná tú situáciu. Proste aj to, čo sa stalo v Bratislave, tam na Zamocke a tieto veci, proste toto sú kruté veci. Ľudia čakajú, mladí ľudia čakajú na autobus, proste uh, ich život je pred nimi a zrazu koniec. Už nie je možnosť rozhodnúť sa tak alebo tak. Uh, si tu dnes a nemáš istotu spasenia, ja ťa vyzývam, zmier sa s Bohom. Ja ťa prosím na mieste Kristovom, ktorý dal svoj život, zomrel na tvoje hriechy, za tvoje hriechy, zomrel za teba, Syn Boží. Rozumieš? To berieme ako takú frázu. Ale jeden muž, spravodlivý, dobrý chlap, ktorý nikdy nesrešil, zomrel za teba. Aby sme nemuseli ísť do pekla. Zomrel, povieme, za celý svet, za všetkých ľudí, áno, ale to znamená aj za teba, Keby tu nebolo x iných ľudí, tak za teba zomrie. Ja som presvedčený, že keby boli dvaja, traja ľudia, keby si ty sám tu bol, on by zomrel za teba. Ja neviem, či niekto z nás by dokázal dať takto život za druhých ľudí, z, z to trpenie. Mimochodom, aj keby sme boli tak ochotní, nevieme to urobiť, lebo nie sme bez riechu. Nediný bol bez riechu. Nepremárni túto príležitosť, nepremárni túto šancu, zmier sa s Bohom. Ak si prijal sa svojho pána spasiteľa, zasekol si sa v riechoch, v nepravostiach, dostal si sa na širokú cestu a vieš, že keď budeš pokračovať, tvoje srdce bude tvrdnúť, že nie si na ceste progresu za pánom, ale vieš, že si na ceste úpadku, odpadnutia, spamätaj sa dnes, ide ti o život, zachraň svoju dušu. neutekaj od Boha, utekaj k Bohu, zmier sa s Bohom, zanechaj hriechy, ak patríš pánovi. Ak mu nepatríš, prídi k nemu. Po prvýkrát prídi k nemu dnes. A vyslobodi ťa z tvojich väzení. A hlavne nepôjdeš do pekla do väčšného zahy.